Takže ešte raz dobrý deň všetkým a vitajte na webinári Ekonomické olympiády s názvom Ako čítať účtovnú závierku. Tento webinár organizujeme my ako Inštitút INES v spolupráci s spoločnosťou PwC Slovensko. Moje meno je Monika Budzák a som riaditeľkou Ekonomické olympiády na Slovensku. S viacerými z vás sa možno už poznáme z predošlých ročníkov súťaže. A teraz vlastne pripravujeme aktuálne 7. ročník a práve tie školské kolá, ktoré sú takým vstupným testovaním do celého tohto kolobehu Ekonomické olympiády, tie začínajú už budúci týždeň. Preto veríme, že aj tento webinár bude pre viacerých z vás veľmi prínosný, hlavne pre tých, ktorí sa teda chystáte pustiť do tohto testovania a pomôže vám pochopiť nielen teda to, čo od vás očakávame možno v ekonomickej olympiáde, ale možno vám pomôže aj ďalej rozumieť lepšie ekonomickým súvislostiam. V krátkosti ešte poviem pár slov o Inštitúte INES. Okrem toho teda, že organizujeme ekonomickú olympiádu, tak máme pre študentov rôzne iné vzdelávacie programy. Jeden z nich sa napríklad volá Ekonomický Basecamp, čo je štvordňový vzdelávací seminár, ktorý organizujeme raz ročne. Taktiež píšeme množstvo publikácií, vydávame podcasty, píšeme články, čiže ak nás ešte nesledujete, tak budeme radi, ak teda navštívite stránku ines.sk a budete nás sledovať tiež na sociálnych sieťach. Nebudem ďalej veľmi veľa hovoriť k tomuto úvodu, lebo určite vás zaujíma hlavne tá odborná stránka dnešného webináru. A preto som veľmi rada, že naše pozvanie prijal pán Lukáš Ciran, riaditeľ auditu a uisťovacích služieb v spoločnosti PwC Slovensko, ktorý je teda našim expertom z praxe a o účtovníctve vie rozhodne viac ako ja. Takže sa veľmi teším, že dnes vám k tejto téme povie viac. Ak budete mať teda nejaké otázky, tak pán Ciran vám teda povie, ako to bude prebiehať, ako si nastaviť tú dramaturgiu, či sa budete môcť pýtať postupne, alebo tiež potom na záver, aby teda každý dostal priestor. A teda prenechávam slovo nášmu hlavnému rečníkovi. Nech sa páči. Ďakujem, Monika, a tiež na začiatku by som chcel poďakovať Inesu, že nás teda prizvala a dala nám možnosť sa s vami podeliť, teda mne konkrétne ako zástupcovi spoločnosti, ale teda sa s vami podeliť o naše znalosti a ja verím, že ich použijete pri ekonomickej olympiáde a možno aj neskôr potom v praxi. Možno na začiatok pár slov o mne. Monika ma teda už predstavila, som direktorom na oddelení auditu a účtovného poradenstva a primárne sa venujem účtovnému poradenstvu. Dnes už som PwC 16 rokov a začal som ako auditor. A po 4 rokoch na audite som sa rozhodol, že by som chcel skúsiť zahraničnú stáž, takže sa mi podarilo dostať na Nový Zéland, kde som teda pracoval 3 roky ako auditor. Tam sa mi podarilo stať aj audit manažerom, teda stále všetko v rámci spoločnosti PwC. A následne som sa teda vrátil, ešte pár rokov som si okúsil ten auditorský chlebiček a následne som sa rozhodol, že by som sa chcel viac venovať účtovnému poradenstvu. A možno trošku o firme. PwC globálne je jedna z tzv. Spoločností Veľkej štvorky. Neviem, či už ste o tom počuli. Veľká štvorka je vlastne, sú 4 spoločnosti, najväčšie svetové poradenské, ktoré sa venujú auditu, daňovému poradenstvu a transakčnému poradenstvu. A teda na Slovensku sú všetky tieto 4 spoločnosti zastúpené, pričom PwC Slovensko je teda najväčšie z týchto 4 spoločností. A keď si budete o pár rokov ako študenti vysokej školy alebo absolventi hľadať prácu, tak určite vás vyzývam zvážiť aj tento sektor, lebo je to niečo, čo ja stále verím, že je pre kariéru čerstvého absolventa vynikajúca skúsenosť, pretože ten objem znalostí a skúseností, ktoré tu získate, sú enormné. Naozaj, že za možno 3-4 roky sa človek naučí toľko veľa, že
že áno, samozrejme sa pripravuje na škole z teoretickej stránky, ale potom príde tá prax a tam samozrejme tie skúsenosti sú nenahraditeľné. Čo ma možno aj privádza teda k vopred sa idem vyviniť, nebudem používať oficiálne poučky, budem to hovoriť skôr hovorovo, takže všetci pedagógovia vopred sa vám ospravedlňujem. Ak sa vám budú študenti vyhovárať, že ale ten pán na webcaste to povedal tak sa vopred ospravedlňujem, ale teda budem sa to snažiť teda hovoriť tak, ako je to mne blízke a zároveň, aby to bolo zrozumiteľné. Taký môj cieľ na dnes je vám približiť, možno rozbiť mýtus, že účtovníctvo je nuda a približiť vám vlastne to, aké je to nádherne logické a zaujímavé. Ja, keď som bol vo vašom veku, som si to tiež nemyslel, je to v poriadku, ale dnes si to myslím a ja dúfam, že za tých, ja neviem, 50 minút sa mi podarí vám toto sprostredkovať. Takže mohli by sme možno aj začať, že názov dnešného webináru je ako čítať účtovnú závierku. Mám pocit. A teda ja som premýšľal nad tým, že ako to uchopiť a rozhodol som sa, že to urobím veľmi prakticky. Niečo, aby aj vám to dalo niečo, nejaký návod, ako si sami môžete v podstate nájsť účtovnú záverku za ktorúkoľvek spoločnosť, ktorá vás z nejakého dôvodu môže zaujímať a prejsť si ňou, ako ju čítať a čo nám tie jednotlivé položky teda chcú povedať a ukazujú. A chcel by som dnes si spolu rozobrať účtovnú záverku spoločnosti Dedoles. Všetci to predpokladom poznáte. Sú to tie otravné škrečky, ktoré nám tak 2 roky dozadu zovšadiaľ na nás lietali. Ale samozrejme je to príbeh jednej malej spoločnosti, ktorá zrazu extrémne vyrástla a možno až tak nebola pripravená na ten rast a následne sa dostala do problémov. A ja sa pokúsim vám teda na tých číslach sprostredkovať, že ako sa to stalo. Ja tú spoločnosť poznám len tak ako vy. Ja nemám žiadne insiderské informácie. Všetko, čo vám budem hovoriť, sa dočítame spolu v tej účtovnej závierke. Takže v podstate vychádzame z rovnakého základu. Ešte čo som zabudol, je, že teda otázky. Ak by ste mali počas toho, ako hovorím, nejaké otázky, je tu taká možnosť dolu na lište v Monika, kľudne mi pomôžte. Je to reakcia alebo reactions, myslím. Áno, a tam by malo byť, že zdvihnúť ruku. Raise a hand. Raise hand, môžem to ukázať, ako to vyzerá. Tak. Keď mi takto zdvihnete ruku, tak ja si vás nájdem a budem sa snažiť vašu otázku zodpovedať. Keby sme nejak mali málo času, tak môžete tú otázku kľudne hodiť aj do chatu, tiež sa tu dá četovať a teda môžeme sa im venovať na záver. Dobre, poďme na to. Ja idem nazdieľať teda moju obrazovku a ukážeme si teda, ako tú účtovnú záverku hľadať. Ešte na úvod možno, ja som povedal, že nebudem hovoriť poučky, ale predsa len jednu by som vám chcel povedať. Ja neviem, je možné, že medzi vami sú študenti obchodných akadémií, ktorí vedia o účtovníctve veľa. Je možné, že sú tam aj študenti iných škôl, možno gymnázií. Ja osobne som študoval na gymnáziu Ľudovita Štúra a o účtovníctve som vo vašom veku vedel veľmi málo. Takže ja mám empatiu s tými ľuďmi, ktorí o účtovníctve mnoho nevedia. Čiže možno len taký základ, že čo to vlastne účtovníctvo je alebo na čo slúži. No, účtovníctvo slúži zjednodušene na zachytávanie všetkých obchodných transakcií danej účtovnej jednotky alebo spoločnosti.
A čo je teda taká základná povinnosť, taká rámcová povinnosť účtovnej jednotky, je účtovať tak, aby účtovná závierka poskytovala verný a pravdivý obraz o skutočnostiach, ktoré sú predmetom účtovníctva a o finančnej situácii účtovnej jednotky. Čiže keby som si mal z tohto vybrať, čo je teda v tom kľúčové, tak je to ten verný a pravdivý obraz. Áno, čiže to znamená, má to zodpovedať skutočnosti a má to byť pravdivé. To znamená, skutočne len tie transakcie, ktoré sa stali a potom aj všetky transakcie, ktoré sa stali. Čiže nevynechať žiadne. Že to je prvá a jediná poučka, ktorú si dnes povieme. A teda poďme si vyhľadať ten slúbený dedoles, ako sme si povedali. Čiže možno niektorí z vás vedia, možno niektorí nie, ale existuje taká stránka registeruz.sk, kde sa dajú nájsť účtovné závierky jednotlivých spoločností. Ak sa nemýlim, každá spoločnosť má povinnosť zverejniť účtovnú závierku v registri do jedného roka od konca účtovného obdobia, ktorým je spravidla rok, kalendárny rok, ale môžu mať aj finančný rok iný, to znamená končí v inom mesiaci ako v decembri, konkrétne pre Dedoles bola december, čiže máme tu spoločnosť Dedoles SRO a máme tu individuálne účtovné závierky a výročné správy. Takže my si otvoríme individuálnu riadnu účtovnú závierku, ktorá teda pozostáva z pravidla z dvoch súborov a je to účtovná závierka, teda tie, čo my voláme, že primárne výkazy. A potom sú to poznámky k účtovnej závierke. To znamená, možno by som povedala, že sú to akési vysvetľujúce doplnkové informácie, ktoré vám dajú kontext k tým číslam, ktoré sú zverejnené v účtovnej závierke. Čiže najprv by sme sa pozreli teda na samotné primárne výkazy. Išli by sme položku po položke, čo jednotlivé číslo, jednotlivý údaj znamenajú. A teda čo sa na tom danom riadku účtuje. Dobre, takže tu na úvod sú nejaké základné identifikačné údaje spoločnosti, daňové identifikačné číslo IČO a tak ďalej. Ide o riadnu závierku a účtovná závierka veľká. V zákone o účtovníctve, mimochodom zákonná úprava účtovníctva, to znamená, ako sa má účtovať, a tomu sa v slovenskej legislatíve venuje zákon o účtovníctve a následne máme aj postupy účtovania, ktoré sú vlastne opatrenie ministerstva financií, ktoré hovoria už potom, ako sa jednotlivé účtovné prípady majú zaúčtovať. Vidíme tu, že je to za obdobie od januára po december 2022. Je to teda za spoločnosť Dedoles SRO. Je tu aj tento dodatok v reštrukturalizácii. Možno viete, možno nie. V priebehu roka 2022 vzhľadom na finančnú situáciu spoločnosti požiadal Dedoles o súdnu ochranu pred veriteľmi a teda bol daný do reštrukturalizácie. A ja dúfam a verím, že v tých číslach sa nám podarí ukázať, že čím to bolo a čo sa stalo. Dobre, taká základná štruktúra účtovnej závierky je teda, že sa delí na časť majetkovú a časť záväzkovú a časť vlastného imania. Takže majetok, to je asi relatívne jednoducho uchopiteľné. Majetok je všetko, čo spoločnosť vlastní. Áno. Je tam nejaká štruktúra toho majetku, ktorou si takým prejdeme. To je teda majetok. A potom, keď pôjdete, teraz sa posuniem takto nižšie, to je teda strana aktív, až sa dostaneme postupne na stranu pasív.
A teda možno, čo som nepovedal, tak samozrejme táto spoločnosť účtuje podvojným účtovníctvom, ako všetky väčšie spoločnosti. A teda tá nádherná logika, o ktorej som hovoril, je, že každý ten účtovný zápis má dve strany. A teda v konečnom dôsledku je ten súčet nula, čiže vždy sa to musí rovnať a dáva to peknú logiku. Čiže späť k závierke. Tu nám začína strana pasív. Pasíva sa teda skladajú z vlastného imania a záväzku. Áno? Čiže tu máme prvú časť vlastné imanie a následne tu máme záväzky, časť B. A teraz, ako som hovoril, zatiaľ čo ten majetok je taký jednoducho uchopiteľný aj pre laika, je to niečo, čo vlastním, čo je to vlastné imanie a tie záväzky. Čiže ja mám na jednej strane majetok, na jednej strane tzv. Zdroje krytia majetku. To je práve tá časť tých pasív. Zdroje krytia. Čo je to zdroje krytia? No, každý majetok, čo obstarám, musím nejakým spôsobom zafinancovať. Áno? A samozrejme, existuje aj darovanie, ale to môžeme nechať teraz bokom. Čiže musím ho nejakým spôsobom obstarať. Aby som ho obstaral, potrebujem nejaké prostriedky. A teraz tie prostriedky môžu byť buď vlastné zdroje, čiže to vlastné imanie. To znamená, čo tá spoločnosť vygenerovala ako zisky v minulosti, alebo čo dostala vkladom od spoločníka, v prípade SROčky. Alebo to môžu byť cudzie zdroje. Napríklad bankový úver, taký najjednoduchší cudzí zdroj. To znamená, opäť, keď poviem príklad. Spoločnosť si chce obstarať budovu. Aby si ju mohla obstarať, musí buď mať zarobené v úvodzovkách, teda z nejakých ziskov predošlých období, alebo si na toto obstaranie zoberie úver. A ten práve budeme vidieť potom na tej strane pasív. Tak dúfam, že sa mi to podarilo vysvetliť. Teda majetok. Základné zložky majetku. Máme nejaký neobežný majetok, čo môžete vidieť na tomto riadku. A máme obežný majetok. A aký je rozdiel v neobežnom a obežnom? Veľmi jednoduchý. Majetok, ktorý má životnosť dlhšiu ako 12 mesiacov, sa považuje za neobežný majetok. Také základné zložky sú dlhodobý nehmotný majetok, dlhodobý hmotný majetok, dlhodobý finančný majetok. Čiže môžeme ísť ďalej, obežnému majetku sa budeme venovať, keď sa k nemu dostaneme. Čiže tu máme hneď ako prvú kategóriu A1 dlhodobý nehmotný majetok. No čo je to ten nehmotný majetok? Nehmotný majetok znamená, že nemá hmotnú podstatu. Neviem si ho chytiť do rúk. Také základné zložky pre Dedoles sú teda software, oceniteľné práva a nejaký ostatný dlhodobý majetok, nehmotný majetok. Potom je tu ešte aj obstarávaný dlhodobý nehmotný majetok. Obstarávaný dlhodobý nehmotný majetok je v podstate majetok, ktorý buď teda budujem vlastnými zdrojmi, alebo ho nakupujem, ale ešte som ho nezačal využívať. To znamená, ešte ho nemôžem zaradiť do majetku, ako to nazývame, ale ho mám na takomto dočasnom účte obstarávaný dlhodobý nehmotný majetok. Zase ma pritom napadla dôležitá vec, ktorú som nepovedal. V tejto súvahe, alebo teda výkaze o finančnej situácii, čo je tento výkaz, ktorý hovorí o aktívach a pasívach, tento sa vždy pripravuje k určitému dátumu. To znamená, je to stav k 31.12.2022 v tomto prípade. Keď budeme hovoriť neskôr o výkaze ziskov a strát, to je výsledok spoločnosti, ktorý vygenerovala v priebehu roka 2022. Čiže môžete vidieť ten rozdiel základný, že stav, to znamená stavová veličina, ako je to dnes k 31.12.
nie dnes, ale ku koncu roka. A teda tá výsledovka alebo ten výkaz ziskov a strát je teda obdobie, to znamená zachytáva, čo sa dialo za ten celý rok. Dobre, poďme teda na konkrétne čísla. Software. Čo tu môžeme vidieť je, a v tomto riadku je hrubá hodnota, to znamená pred odpismi, amortizáciou a opravkami. Tu sú nejaké odpisy a amortizácia a tu je neto hodnota. To znamená rozdiel medzi týmito dvoma číslami. Pre krátkosť času vám nebudem úplne vysvetľovať, ako fungujú odpisy a amortizácia, ale čo to je de facto, že ja keď si kúpim nejaký, dajme tomu, software a jeho doba životnosti je 4 roky. Prečo 4 roky? Lebo napríklad software technologicky zastaráva relatívne rýchlo. 4 roky je môj príklad, ale zastaráva relatívne rýchlo. To znamená, po tých 4 rokoch už nebude mať takú hodnotu, akú má dnes, keď som si ho kúpil. A aby som ja zachytil toto zníženie hodnoty kvôli technologickému zastarávaniu, pardon, musím každoročne takzvané odpísať v tomto prípade 1/4 jeho hodnoty a teda ponížiť jeho hodnotu, tak aby som to zastarávanie zobrazil. Áno. Dúfam, že som to neskomplikoval príliš. Každopádne, na konci roka 2022 je to hodnota takmer 1 000 000 eur. V minulom roku to ale bolo na konci roka 2021, to bolo 1 800 000. To znamená, mal som tu veľký úbytok z tej celkovej hodnoty 2 300 000. Mi to kleslo až o nejakých 800 000, čo je celkom prekvapivé, pretože znovu hovoríme o neobežnom majetku, to znamená, že má dlhú dobu životnosti a asi za tým teda nebudú len odpisy, pretože to stratilo takmer polovicu svojej hodnoty. Áno? Čiže niečo tam bude, zistíme snáď neskôr. A oceniteľné práva, to sú nejaké licencie a podobné veci. Tomu sa teraz nebudeme venovať kvôli krátkosti času. Každopádne tam bol nejaký pohyb zhruba 100 000 eur. Ostatný dlhodobý nehmotný majetok. Z tohto nemôžeme vedieť, o čo ide, ale keď sa dostaneme do tých samotných poznámok, o ktorých som hovoril, tak tam sa nám možno ukáže trošku rozbitie tejto hodnoty, že čo to vlastne na týchto účtoch účtujú. Obstarávaný, ako som hovoril, to je nejaký majetok, ktorý je k tomu 31.12. v obstarávaní, to znamená, ešte nebol plne dokončený a nezačalo sa jeho používanie. Prechádzame na dlhodobý hmotný majetok a teda zatiaľ, čo nehmotný majetok som si do ruky chytiť nemohol, v tomto prípade už ide o majetok, ktorý si môžem ohmatať. Sú to teda pozemky, v tomto prípade žiadne pozemky, ale sú tu nejaké stavby. Opäť 256 000, no keďže operujú na západnom Slovensku, z toho by bol tak dvojizbový byt, čiže predpokladám, že to nebude úplne nejaká budova, možno skôr nejaké kancelárie a možno nejaké technické zhodnotenie. A to znamená nejaká úprava, priečok a podobne. Uvidíme opäť v tých poznámkach. Zase to bol pokles rok po roku o nejakých 200 000, takmer polovicu hodnoty stratil. A kto vie, čo sa tam dialo? Uvidíme, keď sa tam dostaneme. Samostatne hnuteľné veci. Áno, tu vidíme, to je celkom veľká čiastka. 1 600 000 takmer. A opäť pokles o 1 milión. Nevieme podľa tohto samostatne hnuteľné veci, čo tam je. Pozrieme sa, keď prídeme k poznámkam. Inak ja osobne, keby som čítal účtovnú závierku a snažil sa jej porozumieť, pravdepodobne by som si prepínal medzi poznámkami a týmito výkazmi rovno, ako by som si to pozeral, s tým, že už tam mám nejakú skúsenosť, viem, čo očakávať. V tomto prípade, ale si myslím, že to bude lepšie ísť takto za radom. Čiže preto.
pozrieme sa na to, keď tam prídeme. Obstarávaný dlhodobý nehmotný, dlhodobý hmotný, rovnaká situácia, ešte nie je využívaný, ale obstaráva sa. A potom sú tu aj nejaké poskytnuté preddavky. To je v princípe len cash, ktorý som dopredu zaplatil a ešte mi nebol dodaný ten samotný majetok. Dlhodobý finančný majetok. Vidíme, že tu majú nejakú investíciu na riadku podielové cenné papiere a podiely v prepojených účtovných jednotkách. To znamená, je to nejaká investícia pravdepodobne v cerskej spoločnosti. Ako ale môžeme vidieť, minulý rok to bolo 455 tisíc. Tento rok je vlastne celá zopravkovaná. To je to, čo som hovoril, že zníženie hodnoty. Z nejakého dôvodu sa mi v priebehu roka navýšila na 600 tisíc, ale hneď ku koncu roka som ju celú odpísal. To znamená, ako keby nemala žiadnu hodnotu tá cerská spoločnosť, alebo tá moja investícia v cerskej spoločnosti. Čo je tiež celkom zaujímavé a netradičné. Pravdepodobne tam bol nejaký problém nielen v slovenskej dedole spoločnosti, ale aj v nejakej tej cerskej spoločnosti. A znovu, keď sa dostaneme do poznámok, tam všetky tieto informácie o cerských a prepojených účtovných jednotkách nájdeme. A trošku zrýchlim, lebo čas tlačí. Zásoby. Zásoby, zase, aby ste si to vedeli tak lepšie, plastickejšie predstaviť, tak o kom hovoríme? Dedoles. Tak čo je na tých zásobách? Tak asi ponožky. Hej. Asi ponožky. A spodné prádlo, myslím, že robia aj. Máme tu nejakých 10 miliónov 500 tisíc a minulý rok sme mali až 18 miliónov. Čiže podarilo sa nám z tých zásob celkom dosť sa zbaviť a už sme nevyrábali tak veľa, aby sme tie plné sklady doplňali ešte viac. Zase zaujímavý fakt. Uvidíme, čo s tým ďalej. Materiál. Pravdepodobne podľa tohto predpokladám, že je relatívne nízky oproti hodnote zásob celkových. Čiže vyzerá to tak, že držia aj nejaký materiál, to znamená nejaké látky alebo nite, alebo neviem, na sklade. Ale veľká väčšina tých zásob je práve v riadku tovar. Aj minulý rok, aj tento rok. Čo to znamená? Tovar je zásoba, ktorú som nakúpil, niektorá, ktorú som vyrobil. To znamená, výroba v tejto spoločnosti nie je. To znamená, pravdepodobne si nechávajú všetky tie ponožky šiť u nejakej tretej strany. Ak sa nemýlim, tak je to niekde v Ázii, asi vo Vietname. Ale každopádne tuto môžeme pekne vidieť, že teda nevyrábam, lebo v tom prípade by tie ponožky boli na riadku výrobky, ale nakupujem. To znamená, nechávam si to asi vyrábať niekde inde. Poskytnuté predávky na zásoby, toto je zase len cash. Pravdepodobne ten výrobca dopredu potrebuje zaplatiť cash ešte predtým, než začne vyrábať, aby si on mohol pokryť svoj working capital. Čiže to je bežná prax. Potom v rámci dlhodobého, teda neobežného majetku, tu mám aj dlhodobé pohľadávky, to znamená nejaké pohľadávky s dobou splatnosti dlhšou ako 12 mesiacov. Nezabudnite, že platí, že tam musí byť tá doba dlhšia ako 12 mesiacov. A to vidím, že sú nejaké ostatné pohľadávky z obchodného styku. Momentálne neviem posúdiť, čo tam je. A je tu odložená daňová pohľadávka. Tejto téme sa úplne vyhneme. A možno študenti obchodnej akadémie vedia, ale nebudem vás tým trápiť v tejto chvíli. Dobre, dostávame sa ku krátkodobému majetku. Pardon, aj zásoby patrili samozrejme do krátkodobého majetku. A pretože tam je očakávanie, že keď ide o zásobu, tak do 12 mesiacov sa samozrejme sa aj zbavím alebo ju predám. No? Čiže určite zásoby sú krátkodobý majetok. Takisto aj krátkodobé pohľadávky. Veľká väčšina z nich sú pohľadávky z obchodného styku. Čo sú to pohľadávky? No, predstavte si,
predáte ponožky, keby to bolo v obchode, normálne v retaile, to znamená v obchode, do ktorého môžete zájsť. Nemôžeme hovoriť o pohľadávke, pretože pri pokladni si to pekne zaplatíte a spoločnosť dostane cash však. No ale v business to business vzťahu to tak nefunguje, neplatí sa z pravidla cashom, ale vystavujú sa faktúry a tie faktúry majú rôznu splatnosť. Môže to byť samozrejme, čo si spoločnosť vyjedná, z pravidla je to 14 až 30 dní. Čiže tu vidíme tieto pohľadávky. Sú tu aj nejaké ostatné pohľadávky, ale zase tie len preletíme pre krátku z času. A krátkodobý finančný majetok nič moc. No a konečne finančné účty. A celkom slušná zásoba cashu. Mám tu v pokladni len nejakých 8200 eur a minulý rok 19 000, ale na účtoch v bankách mám až 8,5 milióna. Čiže tam mi to narastlo o nejaké 2 milióny. Oproti minulému roku. Časové rozlíšenie, opäť to necháme pre krátkosť času tak, nie je to tu ani nejaké veľmi významné, čiže nemusíme sa tomu veľmi venovať. Dostávame sa k vlastnému imaniu, čiže čo som hovoril, to sú tie vlastné zdroje krytia majetku. To znamená, čo vygenerovala spoločnosť v minulosti. Čiže toto je sumárny riadok, následne základné imanie. Základné imanie zo zákona musí mať každá spoločnosť, v tomto prípade hovoríme o SROčke. Je tam určený minimálna výška základného imania. Priznám sa, neviem z pamäti, či je to 5 000, ale každopádne v tejto spoločnosti je to 5 000. Máme tu potom zákonné rezervné fondy do výšky 10% základného imania, čiže to máme splnené, ale je to len nejakých 500 eur. Čo tu máme ďalej? Oceňovacie rozdiely z predsenia, maličké, nebudem vás s tým trápiť. A výsledok hospodárenia minulý rok, áno? Čiže čo som vygeneroval v minulých rokoch, ako teda ten zisk po zdanení. No, v tomto roku tu vidíme stratu 827 637. To znamená, že je negatívny. To znamená, kumulatívne som v minulých rokoch vyrobil stratu. A teraz sa pozrieme, že čím to je. Nerozdelený zisk minulých rokov, tu mám nejakých 2,7 milióna, okay, čiže za minulé roky som dokázal vyrobiť 2,7 milióna zisku, ale mám tu aj neuhradenú stratu minulých rokov, tá je vo výške 3,615. To znamená, že kumulatívne za minulé roky som v strate. Minulý rok to tak ešte nebolo. Minulý rok som bol na tom ešte dobre. Mal som iba nerozdelený zisk minulých rokov. Avšak tu na separátnom riadku môžete vidieť výsledok hospodárenia za účtovné obdobie po zdanení. To znamená, v tomto roku, je to rok 2022, v minulom roku je to rok 2021. Minulý rok som vyrobil teda stratu 1 100 000 a keď si tieto dve čísla zrátam, tak by sa mi to malo rovnať tomuto číslu 2787, nerozdelený z minulých rokov, pretože ten výsledok hospodárenia bol alokovaný tam. No ale mám tu aj nejakú neuhradenú stratu minulý roku. A kde sa mi zobrala? Netuším, priznám sa. Alebo priznám sa ešte raz, ja tuším, lebo som si tú závierku už pozrel dnes do obeda. A sú to nejaké opravy minulých období. Je to veľmi výnimočná situácia. Vo väčšine prípadov to neuvidíte, ale každopádne tu sme museli robiť nejaké opravy do minulých období a preto sa nám to sem dostalo. Výsledok hospodárenia, keď sa k tomu vrátim, za tento rok, rok 2022, vidíte stratu až 10 miliónov eur. Čiže naozaj vysoká strata. Čiže môžeme vidieť, že spoločnosť sa pravdepodobne dostala naozaj v tom roku 2022 do výrazných problémov a teda v závierke roka 2022 už budem vidieť na tomto riadku výsledok hospodárenia minulých rokov dokopy minus 18 miliónov. To znamená, naozaj
pardon, to je 827 tisíc, čiže minus 11 miliónov takmer. Čiže naozaj tá situácia je diametrálne odlišná po tom roku 2022. Čiže vidíme, že už minulý rok tam niečo začalo a teda tento rok 2022 to naplno prepuklo a naozaj sa spoločnosť dostala do veľkých problémov. Záväzky. To sú tie cudzie zdroje krytia majetku, o ktorých som hovoril. Máme tu nejakých 38 miliónov tento rok, 33 miliónov minulý rok. Čiže poďme sa pozrieť, z čoho sa skladajú. Dlhodobé záväzky, opäť to sú tie, ktoré neočakávam, že budem uhrádzať v priebehu najbližších 12 mesiacov. Relatívne stabilné číslo, ideme ďalej. Najmä iné dlhodobé záväzky ho formujú, opäť nevieme, čo to je, uvidíme neskôr. Krátkodobé záväzky, to sú tie, ktoré by som mal uhradiť v najbližších 12 mesiacoch. A tu mám až 27,6 milióna tento rok, 28,8 minulý rok. OK. Čiže viem, že ja by som mal byť schopný tento rok zaplatiť 27 miliónov uhradiť. Uvidíme. Z toho záväzky z obchodného styku sú 19,5 milióna. A tu máme opäť nejaké rozbitie. Každopádne nejdeme do toho hlbšie. 19,5 milióna, minulý rok až 22,3. Vidíme tu aj daňové záväzky a dotácie vo výške 5,7 milióna, čo je teda naozaj, naozaj vysoká čiastka. Sú záväzky voči štátu. Krátkodobé rezervy a tiež je tu nejaký nárast. Čo je rezerva? Rezerva je v podstate záväzok, pri ktorom nevieme určiť presnú výšku, pretože zjednodušene nie je za ňou faktúra. Ja viem, že bude mať v budúcnosti nejaký náklad. V podstate mi vznikol už v priebehu roka alebo k 31.12. existuje, ale neviem ešte jeho presnú výšku, tak ju odhadnem, preto je to rezerva. A potom tu mám bankové úvery, čiže 4,5 milióna a sú to všetko krátkodobé finančné výpomoci opäť. Čiže znamená to, že by mali byť teoreticky splatené do 12 mesiacov. Áno? Čiže opäť vidíme, že je tu relatívne tlak na spoločnosť, aby majú tam dosť veľa záväzkov, ktoré majú v priebehu najbližších 12 mesiacov splatiť. Môžu sa dostať do platobnej neschopnosti. Časové rozlíšenie opäť vynechávame. Čistý obrat. Dostávame sa do časti výkaz ziskov a strát. Čiže ja len pripomeniem, výkaz ziskov a strát nám hovorí o tom, ako sa spoločnosti darilo v priebehu roka 2022. Takže poďme v rýchlosti. Základné zložky. Tu sú nejaké sumárne riadky. Výnosy z hospodárskej činnosti. Čiže tržby z predaja tovaru mám 54 miliónov tento rok. Minulý rok ale 84 miliónov. To znamená pokles o z brucha 35% alebo 30 miliónov. Dosť veľa. Dosť veľa. Opäť, asi to je jedným, alebo možno aj hlavným dôvodom problémov spoločnosti v roku 2022. Takýto naozaj pokles tržieb môže narobiť veľa problémov. A potom tu máme aj nejaké tržby z predaja služieb za 5 miliónov, minulý rok 7. V kontexte tých čísel hore to nie je až tak významné. Tieto nižšie čísla môžeme preskákať a máme tu náklady na hospodársku činnosť spolu. 69 miliónov. Čiže ako môžete vidieť, ja mám výnosy za 60 miliónov, ale náklady za 69. To znamená, ja už tu na tejto úrovni vyrábam stratu 9 miliónov, čo je teda dosť veľká. Minulý rok to bolo takmer vyvážené, áno? No teda, čo sú tie náklady? Obstaranie predaného tovaru. Čiže tento rok to sú vlastne to, čo voláme na cost of goods sold, alebo teda náklady náklady vynaložené na obstaranie predaného tovaru. Čiže vy môžete vidieť, že náklady čisto tie výrobné náklady sú 21,8 milióna a tržby sú 54.
Čiže celkom pekná hrubá marža. Avšak tie ostatné náklady potom samozrejme spôsobili tú stratu. Ale zase, keď sa pozriem do minulého roku, tak som vygeneroval 84 miliónov tržieb a mal som len 27 miliónov nákladov. Čiže pravdepodobne mi tam aj tá hrubá marža nejakým spôsobom poklesla. My sa pozrieme na ukazovatele za chvíľku, ale teda aby ste videli, že kde sa to dá nájsť. Spotreba materiálu relatívne, teda pardon, energie a ostatných dodávok relatívne nízka v kontexte ostatných. Služby. V službách je všetko možné, uvidíme v poznámkach. Pokles o 17 miliónov. Osobné náklady, to sú mzdy a všetky súvisiace odvody. Čiže vidím tu 9,8 milióna tento rok, 11,5 milióna minulý rok. Čiže pravdepodobne pokles zamestnancov. Že? A odpisy, to sme si skrátke hovorili, ale nie je to až také významné. Toto všetko sú také nižšie čísla. Potom tu máme ešte ostatné náklady, 1,9 milióna versus 700 tisíc. Čiže tam bol tiež niečo sa dialo. Uvidíme v poznámkach. Čiže ako môžete vidieť, výsledok hospodárenia z hospodárskej činnosti je až minus 8,2, čiže strata 8,2 milióna oproti zisku 820 tisíc minulý rok. Potom tu máme aj, teda hlavne pre vás v rámci štruktúry, čiže to prvé je hospodárska činnosť, to je to najvýznamnejšie. Potom tu máme aj finančnú činnosť, čo je druhá zložka. Vzhľadom na veľkosť čísel to necháme tak. Každopádne je tu nejakých 200 tisíc. A posledná časť je investičná činnosť, ktorá teda sa uvádza ešte nižšie. Každopádne celkový výsledok hospodárenia pred zdanením 9,8 miliónová strata, minulý rok miliónová strata. No a na konci mám daň z príjmov a poviete si, prečo by som mal mať daň, keď som vygeneroval stratu, však nebudem predsa platiť dane zo straty. Správne, správna úvaha. Avšak tu môžeme vidieť, že ide o odloženú daň. Opäť nebudem vás tým trápiť. Je to relatívne zložitý koncept. Každopádne to je ten dôvod. Dobre, ja sa teraz prekliknem a vidím tu niečo v čete. Otázky, aha, to je Monika, OK. Dobre, ideme teda na tie ukazovatele, o ktorých som hovoril. Toto zruším. A natiahneme tam tie pomerové ukazovatele. Čiže v podstate taký veľmi používaný a relatívne jednoduchý pre každého užívateľa spôsob finančnej analýzy podniku sú pomerové ukazovatele. Ja som vám teraz ukázal, kde sa tie čísla dajú nájsť a následne vy si môžete kľudne vygoogliť pomerové finančné ukazovatele a nájdete si, že čo ktorý z nich ukazuje a čo to hovorí o zdraví spoločnosti. A keď toto dokážete, tak vlastne už ste na pol ceste stať sa analytikom. Čiže ja to tu mám po anglicky, priznám sa, ja by som trošku vás chcel v tomto aj akoby podporiť, aby ste naozaj sa venovali tej angličtine. V tej ekonomike to dá veľký zmysel, samozrejme aj v živote, ale ten svet, ktorý sa vám otvára angličtinou, je z toho malého slovenského do toho veľkého naozaj sveta a nie len toho malého Slovenska. Prosím vás, venujte sa tomu, učte sa tú angličtinu, zíde sa vám to v živote. A dobre, takže profitabilita alebo ziskovosť. Ja som spomenul tú hrubú maržu, áno. Čo to je? Čo mi ukazuje hrubá marža? Hrubá marža mi ukazuje nejaký podiel hrubého zisku nad výnosmi. Čo je to hrubý zisk? Hrubý zisk je rozdiel medzi výnosmi a tými samotnými nákladmi na predaný tovar. Čiže ja vidím, že v roku 2022 mám hrubú maržu na úrovni 64%. V roku 2021 71%. Čiže áno, ako som hovoril, došlo tam k nejakému poklesu. Avšak, keď sa pozrieme
Ja som to tu uvedol, že norma. Opäť, zdroj Google. Ja som si dnes do obeda googlil, že aké sú finančné ukazovatele v sektore odievania, aké by sa dali očakávať. Nedám za to ruku do ohňa, že sú správne, ale to, čo som našiel, bolo, že pre toto odvetvie je normou tá hrubá marža niekde okolo 30 až 60%. Čiže môžeme povedať, že tu sa Dedolesu naozaj darí a nie je v tom problém. To znamená, že tú cenotvorbu majú nastavenú dobre a teda nepredávajú tie ponožky, buď za ne neplatia príliš veľa, keď ich kupujú, alebo ich nepredávajú príliš lacno. Čiže tu problém nebude. Ideme ďalej. Return on capital employed, alebo ROCE, alebo po slovensky návratnosť kapitálu. Čo to je? Je to zisk pred úrokmi a zdanením oproti tomu vlastnému imaniu. Čiže ten capital employed, to je to vlastné zdroje krytie. Áno? No tu môžeme vidieť samozrejme, že keďže sme skončili v strate, tak tá návratnosť kapitálu, ktorú som do toho dal ako vlastné zdroje, nie je samozrejme dostačujúca. Keď vygenerujem stratu, nemám žiadnu návratnosť, ale naopak. Čiže tu sa očakáva návratnosť niekde okolo 20-40%. Samozrejme, keďže je spoločnosť v strate, toto trošku skresluje samozrejme, lebo obidve, už aj to vlastné imanie je negatívne. To znamená, že minus deleno minus je plus, ale samozrejme to nie je dobré. Áno. Máme tu vážny problém s tou návratnosťou a teda s tou samotnou stratou. Likvidita. Čo nám hovorí likvidita? Likvidita nám hovorí o tom, že ako rýchlo som schopný v podstate splácať svoje krátkodobé záväzky. Áno? Alebo teda, že ako mi krátkodobé záväzky kryjú krátkodobé aktíva. Ono sa toto current ratio sa prekladá, myslím, ako bežná likvidita, ak sa nemýlim. Hovorí sa, že by to malo byť vždy najmenej jedna. To znamená, že moje krátkodobý majetok je minimálne na úrovni krátkodobých záväzkov alebo vyšší. Zatiaľ, čo v minulom roku sme boli niekde práve okolo tej jednotky, tento rok už sme klesli na 0,8. Čiže opäť máme problém. Máme problém, máme vyššie zdroje krytia ako samotný majetok. Nebudeme ho mať teoreticky tie záväzky, ako zafinancovať. Budeme musieť zháňať nejaký ďalší spôsob. Potom sú tu ukazovatelia aktivity. O čo ide? Sú tu doba splatnosti pohľadávok. To znamená, že koľko dní v priemere mi trvá, kým sa mi splatia pohľadávky. V minulom roku to bolo 9 dní, čo je vynikajúce číslo. Ako som hovoril, v spoločnosti majú 14, majú 30 a rôzne. Väčšinou je to číslo okolo 30-40. My sme mali 9 a máme 23. To je stále dobre. Áno? Nie je to vôbec zlé. Ja si myslím, že ten dôvod je to, že ešte v minulom roku sme mali veľký segment retail. To znamená, to je ten obchod. Keď vy prídete do obchodného centra, kúpite si ponožky, na pokladni to zaplatíte v keši. Čiže nemôžeme hovoriť o pohľadávke. Tento rok, ako uvidíme, sa spoločnosť preorientovala na oveľa viac na veľkoobchodný predaj a preto nám rastú aj tieto receivables days. Každopádne 23 je stále dobré číslo. No a prichádzame teraz k payables days, to znamená doba splatnosti záväzkov. Tu máme enormné čísla. Minulý rok 294, tento rok 325. Čo to znamená? Vám nejaký váš dodávateľ vystaví faktúru a takisto on očakáva, že ju splatíte za 15-30 dní. Lenže táto spoločnosť ju spláca 300 dní. Samozrejme, ten ukazovateľ je všeobecný tu, pretože to berieme z tých čísiel, ale je to naozaj vysoké číslo. Je to problém, pretože vy by ste chceli pracovať s niekým, kto vám má zaplatiť za 30 dní, ale zaplatí až za 300 dní? Asi nie.
Áno, my sa potom dozvieme, že čím to je. Je to tým, že spoločnosť sa dostala do platobnej neschopnosti a musela požiadať o súdnu ochranu pred veriteľmi. To znamená, vytvorili si akýsi splátkový kalendár a budú tie záväzky splácať až 5 rokov. Preto je to také vysoké. Áno? Čiže každopádne, ale toto je taký veľký maják blikajúci, že tu je veľký problém. Doba obratkovosti zásob. A to znamená, že koľkokrát sa mi akoby v tom sklade vymenia z priebehu roka zásoby. Minulý rok som to mal 1,5 a tento rok je to 2,1. Ten priemer v tom odievaní je okolo 2 až 4, ale zase to závisí. Veď si predstavte, že ja neviem, kupujete si, idete do obchodu na jar, lebo potrebujete jarné veci, v lete letné veci, v zime zimné veci. To znamená, tie spoločnosti musia tie sklady ako keby naskladňovať stále to sezónne oblečenie a vyskladňovať to mimo sezónne. Čiže tam je to naozaj až po 4, ako sú tie 4 ročné obdobia. Pri ponožkách to podľa mňa nie je až také úplne viazané na obdobie, čiže tam by som možno očakával aj lepšie číslo. Každopádne je to takto, ako to je. To znamená, že aj ten objem zásob je relatívne možno vyšší, ako by mal byť. Čo to znamená pre spoločnosť? Prečo je to problém? No, predstavte si, že máte na sklade 10 miliónov eur. To je 10 miliónov eur, ktoré vy, keby ste už predali, tak s nimi môžete pracovať. Môžete napríklad zaplatiť tieto vysoké záväzky. Lenže oni vám ležia v sklade. To znamená, sú tam viazané, sú nelikvidné. Čiže preto je to problém. Preto ja potrebujem dostať tie zásoby zo skladov čo najskôr. Interest cover necháme tak, lebo v tomto prípade to nie je až tak dôležité. A potom je to nejaké financovanie a to je ten debt ratio, čiže nejaký pomer dlhu. Vidíme, že tú spoločnosť, opäť vidíme, že je vo veľkých problémoch. A to je podiel celkových záväzkov tých zdrojov krytia na celkovom majetku. A vidím, že zatiaľ, čo by som čakal, že je to nejakých 30-40%, v prípade Dedulesu v minulom roku 91, v tomto roku 138%. Čiže naozaj majú zdroje krytia podstatne vyššie ako samotný majetok. To znamená, samozrejme, je to problém, pretože zdroje krytia by mali byť nižšie, ten majetok by mal byť oveľa vyšší. Čiže tak, no ja sa pozerám na čas. A určite nestihneme prejsť celé poznámky. Tak ja to spravím tak, že ja vám len ukážem ten dokument, aby ste ho videli. A možno, keď si nájdete hodinku voľného času, tak si ju prejdite. Ja som si ju prešiel, je naozaj kvalitne správená. Musím povedať, že klobúk dolu pred manažmentom. Je tam veľmi transparentne popísané, čo sa v tej spoločnosti deje a je naozaj urobená v dobrom detaile. Takže myslím si, že veľa z toho, čo si tam dočítate, bude vás zaujímať. Ja len takto rýchlo prejdem, že čo sú tie základné zložky. Sú to najprv nejaké všeobecné informácie, názov a sídlo, čo vykonáva tá spoločnosť. Nejaké ďalšie relatívne ako keby nutné veci. Potom tu máme údaje o skupine, to znamená, Dedule samotná spoločnosť má nejakú materskú spoločnosť a tak ďalej. A počet zamestnancov, tu je zaujímavé, že pozrite sa, k 31.12.2021 mali 713 zamestnancov, k 22 mali 244, čiže tam došlo k prepusteniu až 450 zamestnancov, aktorá tam dobre. Čiže opäť môžeme vidieť, že musel tam byť zásadný problém. Máme tu aj ďalšie údaje o spoločníkoch a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tu sa potom aj píše, čo sa dialo. Tu je to veľmi pekne popísané, čo sa dialo a prečo sa spoločnosť dostala do problémov. No a ďalej sú tie rozbitia tých jednotlivých čísel, účtovnej politiky a tak ďalej. Bohužiaľ, ospravedlňujem sa za môj time management. Nevyšlo nám to už pokryť. Každopádne vás pozývam opäť si to prejsť vo vlastnom čase.
Takže za mňa asi všetko. Neviem, Monika, počujete ma? Áno, áno. Super, ďakujem veľmi pekne za tento prehľad. Pokojne, ak ešte by ste mali nejaké 2 minútky, tak ak by bola nejaká rýchla otázka, tak stihneme to ešte aj počas tohto webináru. Ale neviem, že či to na tomto mieste je. Kľudne, ak niekto chce, tak sa môže prihlásiť. Prípadne potom, ja som ešte jednu mala takú poznačenú, ktorá sa nám aj opakovala častokrát v ekonomickej olympiáde. Mávali sme jeden taký príklad, kde sme sa snažili študentov naviesť k tomu, aby nám vysvetlili, že či si uvedomujú rozdiel medzi cash flow a tržbami, lebo to je vlastne tiež sú pomerne časté ukazovatele, s ktorými sa môžete stretnúť a ktoré sa napríklad aj častokrát spomínajú v médiách, a či by ste možno mohli ešte toto v krátkosti vysvetliť, že aký tam je rozdiel a prečo je cash flow tiež dôležitý v tom celom pohľade na tú firmu a na jej ziskovosť alebo teda udržateľnosť. Dobre. Tržby. Tržby som sa ich dotkol krátko. Hej, čo je to? Tržby sú vlastne výnosy spoločnosti. To je vlastne v prípade Dedolesu objem ponožiek, ktorý som predal za určitú cenu. Jednoduché, cena krát množstvo. Áno, to sú tržby, ktoré som obdržal. A to je základná kategória. Potom sú náklady. To znamená, koľko som mal v priebehu roka nákladov s danou spoločnosťou. Čiže nie len samozrejme náklady na predaný tovar, ale aj osobné náklady na zamestnancov, aj náklady na nakupovanie služieb, ako je nájomné, ako je čokoľvek si môžete predstaviť, áno, sklady a tak ďalej. Potom, v podstate, keď si zoberiem tieto dve kategórie a k tomu teda ešte možno finančné náklady a dane, tak dostanem na konci čistý zisk. To znamená, čo je ten zisk, ktorý spoločnosť vygenerovala. Čiže rozdiel medzi výnosmi a nákladmi. Zisk je ale účtovná kategória. Zisk nerovná sa, že toľko peňazí mám v peňaženke. Prečo to je tak? Pretože v nákladoch mám aj niektoré položky, alebo teda celkovo v mojom výkaze zisku a strat mám aj niektoré položky, ktoré sú nefinančné alebo nekešové. Napríklad tie odpisy, čo som spomínal. Áno? A ja mám nejakú budovu, nejaký software a viem, že mi zastaráva. Zastaráva mi 4 roky, zastaráva mi 10 rokov a ja to zastarávanie musím nejakým spôsobom do tých nákladov premietnúť. To znamená, nejakú tú štvrtinu hodnoty dám do nákladov. Avšak reálne, ja s týmto nemám žiadny cashový výdavok v tom danom roku. Ten môj cashový výdavok prebehol, keď som si ten software kúpil. To znamená, už tu môžete vidieť, je tu rozdiel medzi nákladom a medzi výdavkom. A to je vlastne akruálny princíp podvojného účtovníctva. Ten akruálny princíp znamená, že ja účtujem náklady podľa časovej súvislosti, nie podľa toho, kedy ten výdavok vynaložím. Áno? Čiže výkaz ziskov a strát mi ukazuje nejaký časový prehľad, kedy ten náklad vznikol, zatiaľ čo cash flow mi ukazuje tie finančné, peňažné toky. To znamená, kedy som to zaplatil, koľko som zaplatil a de facto, čiže rozdiel medzi mojimi cashovými výdavkami a cashovými príjmami. A ten cash flow, my sme sa ho nedotkli teraz, ale môžete ho nájsť v tých poznámkach úplne, úplne na konci. Tam budete môcť vidieť, koľko boli moje príjmy, koľko boli moje výdaje, a aký bol môj pohyb cashu na konci, na tom bankovom účte. A tamto by to malo pekne sedieť. Môj bankový účet, ak si pamätáte, narastol o 2 milióny, čiže aj moje príjmy by mali byť vyššie o 2 milióny. Napriek tej strate, áno, zase všimnite si, že bola tam strata 10 miliónov, ale cash im narastol o 2 milióny. Čiže tak. Super, ďakujem veľmi pekne za dovysvetlenie. Ak ešte sú nejaké otázky, tak pokojne môžete si zapnúť mikrofón, opýtať sa. A ak už nie, tak ja ešte tak zhrniem, že po tomto webinári vám ešte pošleme
taktiež link na to, kde nájdete účtovné závierky, aby ste si mohli tiež ešte v kľude pozrieť raz všetko k spoločnosti Dedoles. Ak teda neostali žiadne ďalšie otázky, tak ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať nášmu dnešnému rečníkovi Lukášovi Ciranovi za veľmi podrobné vysvetlenie a myslím si, že aj super výber spoločnosti, lebo myslím si, že viacerí sme zachytili aj Dedoles, aj tie problémy, ktoré ich postihli minulý rok. Takže verím, že aj v tom, z tohto hľadiska to bol zaujímavá prípadová štúdia. Taktiež, ak by sa naskytli nejaké otázky, potom pokojne nám píšte, budeme radi, ak vám budeme vedieť tiež dovysvetliť, prípadne vám zavesíme aj na web Ekonomické olympiády nejaké ďalšie študijné materiály k tejto téme. A teda ešte raz veľmi pekne ďakujem pánovi Ciranovi zo spoločnosti PVC Slovensko. Rádo sa stalo, ďakujem aj za príležitosť. Ak ste nerozumeli úplne všetkému, nezúfajte, je to fresh course, fakt, že za hodinu som sa snažil vysvetliť, čo som sa ja učil možno 10 rokov. Takže verím, že sa mi to aspoň trošku podarilo, aj keď to nebolo úplne ľudsky možné. Tak myslím, že aj Ekonomická olympiáda dúfame, že vám trošku priblíži mnoho z týchto tém, lebo naozaj ekonomia je veda, ktorá je veľmi, veľmi široká a je tam veľa zákutí, do ktorých môžete sa ponoriť a zájsť. Takže ešte raz ďakujeme našim partnerom z PVC Slovensko za organizáciu tohto webináru. Opäť pripomínam, môžete nás kedykoľvek kontaktovať, či už e-mailom alebo aj cez sociálne siete a budeme radi teda, ak sa pripojíte aj na ďalší webinár, ktorý vlastne chystáme už budúci týždeň. Opäť budeme posielať informáciu aj všetkým zaregistrovaným pedagógom do tohto ročnej ekonomické olympiády a taktiež budeme opäť informovať aj na našich sociálnych sieťach. Takže ďakujem veľmi pekne, majte sa a radi vás budeme počuť opäť znova. Pekný deň.